No, Áno. tak tu sa budú variť cestoviny, ako si môžete všimnúť. We gotta be gentle. Niečo robíš, bordel mi tu, ty fagor. Ja skúsený na také veci. Jemni to tam! Nebol to... Dobre, mám to. Pustíme ho ven. Ty Kiki, povedz dačo do televízie. Sme tu na KC, momentálne, no to. Nemáš varešku. Poďem, no. Nie s nožikom. No kúkaj tu, ja potrebujem len to. No vidíš. Počkaj. Daj mi varešku. Správny kuchár. Výborná robota. No a co? To bude Kika pochuťka. si ladí radio. Pozri sa na to, proste ja môžem ísť do tej kuchárskej súťaže, Áno. to minimálne. Kde tu hlas? Počkaj. Vie pustiť dačo. Kiki je pán. A teraz len Máš čakáme. slabú baterku, ty kokot. No však ja tu mám nové baterky, kokot. Ale nemôžeme tak riešiť. Dobre, Kiki, môžeš sa začať rozbíjať. Rado. Musíme to zajazdiť teraz, lebo sa nedá. Chcel by som vás privítať na besede vysokoškolákov a tu ide... Nie! Tu ide to, ten masáker motorovou pilou, čuješ? Čakaj. Počkaj, na... Ja som kačer, onen doma. Počkaj. Si na telefóne. On čistý to tam je do piči z toho filmu, ja to jedem. Kiki, povedz niečo do kamery. Povedzme si na rovinu, na čo sme tu? Poď zaviazať to ešte raz, bo na kokot si to zaviazal, bo si chuj. Prepáč.